Sokrates bol starogrécky filozof, pôvodca originálneho filozofovania, ktoré sa opiera o rozhovor. Bol synom sochára Sofroniska a babice Fainarety. Po dosiahnutí základného vzdelania bol vychovávaný k fyzickej zdatnosti, učil sa za sochára. Zaoberal sa aj hudbou, gramatikou, geometriou a aritmetikou. Mal silné morálne kvality, bol známy svojou čestnosťou a dôsledným dodržiavaním svojich povinností. Jeho pozornosť sa sústreďuje predovšetkým na záujem o človeka a jeho filozofia je dôsledne antropologická. Sokrates si v Aténach získal značnú autoritu. Prejavom duchovného života bola vtedy činnosť sofistov. Tu v Aténach Sokrates pôsobil ako moralista a politik. Pokúšal sa o reformu demokratického zriadenia. Nezanechal písané dielo. Jeho filozofia je známa najmä z Platónových dialógov. Jeho najznámejší výrok je: Viem, že nič neviem. Môžeme si to vyložiť tak, že človek nikdy nie je natoľko múdry, aby sa nemohol dozvedieť viac. Sokrates sa odvrátil od príbehu mýtov, ktoré sa mu zdali prázdne a nezmyselné, ak neposkytovali to najdôležitejšie, a to naplnenie výroku delfskej veštiarne: Poznaj sám seba. Namiesto viery v to, o čom hovorí mýtus, musí mudrc nájsť pravdu v sebe samom. Sokrates však túto pravdu hľadá cez rozhovory. Lebo pravda nie je niečo, po čom by sme mohli bezprostredne siahnuť. Pravda sa nám nezjavuje, môžeme sa len usilovať k nej priblížiť tým, že objasníme predstavu, ktorú o nej máme. To sa však môže podariť iba v rozhovore, v ktorom sme postavení pred výzvu povedať, čo si myslíme a našu mienku zdôvodniť. Sokratovi partneri v rozhovore musia často okúsiť, že to, čo hovoria, vedie k hlúpostiam. Ustavičným pýtaním sa ich Sokrates núti objasniť predpoklady, z ktorých skryte vychádzajú. Sokrates je prvý, ktorý zastáva princíp rozumovej argumentácie. Bol odsúdený aténskym súdom na smrť pre bezbožnosť a marenie výchovy aténskej mládeže. Jeho obžaloba bola založená na obvinení z pohoršovania mladých, najmä svojou neverou v aténskych bohov. Pravdepodobne bol dvakrát ženatý. Jeho prvou manželkou bola Myrta a druhou Xantipa, pričom mal 3 deti. Sokratovský dialóg je literárny štýl prózy, ktorý sa vyvinul v Grécku na prelome 5. a 4. storočia pred našim letopočtom. Zachoval sa v dialógoch Platóna a niektorých dielach Xenofóna, v ktorých rečníci diskutujú o morálnych a filozofických problémoch, používajúc pritom Sokratovú metódu. Sokrates je v nich často hlavnou postavou. Sokratova metóda je dialektika, čiže rozhovor spočívajúci v analýze pojmov, v ktorom sa mali prostredníctvom definície ustáliť pojmy so všeobecnou platnosťou. Táto metóda bola dvojaká, negatívna a pozitívna. Negatívna metóda sa zakladala na irónii, to je zosmiešňovanie chvastúňov a príprava žiakov na hľadanie toho, čo ešte nevedia. Ďalej sa zakladala na dialektike, to je kladenie otázok, analýza odpovedí ďalšími otázkami a privedenie žiakov k tomu, aby museli uznať nesprávnosť svojich dovtedajších tvrdení. Tá pozitívna metóda spočívala v duševnom pôrodníctve, čiže v takom kladení otázok a usmerňovaní odpovedí žiakov, že sa nakoniec dosiahla základná definícia pojmu. V oboch etapách sa používala indukcia ako odvodzovanie všeobecného pojmu z jednotlivých konkrétnych príkladov. S indukciou sa spájala dedukcia, pri ktorej sa zo získaného všeobecného pojmu alebo definície vyvodzujú konkrétne závery. Sokrates sa usiluje o znalosť všeobecných pojmov, ktoré sú pre ňo kritériom pravdy. Obrana Sokratova
je Platónová verzia Sokratovej reči, ktorou sa obhajoval na súde proti obvineniam, podľa ktorých kazil mládež, neveril v bohov uznaných štátom a vytvoril si nové božstvá. Obrana Sokratova sa obyčajne považuje za najdôveryhodnejší zdroj o historickej osobnosti Sokrata. Sokrates si myslí, že filozofia začína úprimným pripustením vlastnej nevedomosti. Nech vlastní akúkoľvek múdrosť, táto vychádza z jeho poznania, že nevie nič. Sokrates, ako je známe, je odsúdený na smrť vypitím jedu. Pritom je obdivovaný, s akým pokojom akceptuje svoj osud. Nebojí sa smrti, pretože sa viac stará o to, či koná správne alebo nesprávne. Tvrdí, že tí, ktorí sa smrti boja, preukazujú svoju nevedomosť. Nemôžu totiž vedieť, či smrť nie je veľkým požehnaním. Pokladajú ju za zlo, aj keď nevedia, či v skutočnosti zlom je. Sokrates tu opäť poukazuje na fakt, že jeho múdrosť spočíva vo vedomí toho, že nič nevie. Ďalej vyhlasuje, že človek sa má riadiť zákonom, ľudským a božským. Ak je však medzi týmito dvomi rozpor, prednosť má zákon božský. Sokrates veril, že bol vybraný, aby nabádal Aténčanov k väčšej uvedomelosti k dobru a pravde. On bol bodajúcim ovadom a štát lenivým koňom. A ako je deň dlhý, nikdy neprestanem objasňovať, tu a tam, kdekoľvek burcovať, presviečať a karhať každého z vás, hovorí Sokrates. Trvá na tom, že vyhliadka smrti neoslobodzuje jednotlivca od nasledovania cesty dobra a pravdy. Tvrdí, že jeho daimon, čiže vnútorný hlas, ho nezastavil vo vedení obhajoby takým štýlom, akým ju robil, čo je znak toho, že činil správne. Pri rozsudku smrti poprosil ľudí, aby sa postarali o jeho 3 synov. Keď budú vyrastať, nech sa uistia, že do popredia je lepšie stavať dobro pred sebeckými záujmami. Vezmeme si zo Sokrata príklad, snažme sa hovoriť s ľuďmi, pýtať sa ich aj na otrepané a jednoduché veci. Buďme ako deti, ktoré pátrajú a sú zvedavé. Hľadajme v sebe dobro a pravdu. Hľadajme ich aj vôkol seba. A nabádajme k tomu aj ostatných. Len tak ľudia spoznajú seba a vďaka tomu sa priblížia k šťastiu. Pomôžme dobru v pôrode, v narodení sa v nás samotných a v jeho raste. Sokrates sa skrýva v každom z nás.